Stretnutie s Albertom. Vedel som vlastne, od leta som doma v Košiciach, hral som ešte v Rakúsku a pre Premichalovce majú cieľa, bol som zvyknutý hrať v kluboch, ktorí hrali o tie cieľa. A tak ma nejak sa stretli a natvrdil som, že či nepotrebujem nejaké posily zo srandy, on to zobral vážne, no a nakoniec som to musel zobrať vážne a ja som tu. Mm-hmm.